ďakujem vám pekne za slovo, že ste mi dali, ako keď som z toho spýtal, ktorý vlastne tvoj, ktoré musíkli celé práve problémy. Viac ešte? Neviem, nebol som takto ešte. Už mi je lepšie, lepšie? Áno. Tak dozvedel som sa toto VNZM-ku vlastne a počul som, že viac menej to je po našej prevádzke, akože hospitál, tam vlastne ľudia vyvádzajú a tak ďalej. Aj naposledy sme videli aj takéto video vlastne v televízii, ktoré si myslím, že bolo troška inak vysvetlené, ako celé to vlastne stalo s tým dievčaťom. Len chcem povedať toľko, že my sme tam robili strašne veľa vecí. Ja som napríklad s niektorými poslancami som sa aj rozprával, že nech sa pozrú spätne za 2 roky, že koľko bolo zničených aut a tak ďalej na sídlisku Západ počas asi našej diskotéky. Nič také tam nebolo, sú tam naši vyhazovači. Ako je pravda, že tí mladí ľudia, ktorí vyjdu vonku vlastne, tak sú hluči, nebudem klamať, že nie. Ale ja som asi rok tam stále chodil a debatoval s tými ľuďmi, ktorí tam bývajú, medzi ktorými sú aj dookola tí istí sťažovateľia, alebo permanentne tí istí sťažovateľia, takže to není 100 sťažností od 100 ľudí, ale je to 100 sťažností od 4, by som povedal. Od štyroch ľudí, takže nie je to stále dookola to isté. Hej. Keby sa fakt 100 ľudí sťažovalo, nepodľa by som ani poslala. Mám také podpisy z tej bytovky, ktorým táto prevádzka neprekáža. Samozrejme, že sú tam aj samozrejme, že niektorým akože aj prekáža. Sú horšie piatky, ale sú aj akože niektoré tie víkendy si myslím, že sú akože oveľa lepšie. Urobili sme tam strašne veľa vecí, myslím si, že naši vyjadzovači a tak ďalej, neviem, niekto rádi, že tam vlastne bolo. Nie každý piatok je tam zlý, nie každá sobota je zlá. My to máme ako, už som povedal, to je zábavný podnik. My nemáme otvorené 7 dní v týždni, máme otvorené len piatok a len sobotu. A mladí ľudia sa musia zabávať. A zabávajú sa, poviem príklad, západne. Keď možno obmedzíte mňa ako diskotéku, možno obmedzíte iné diskotéky, možno obmedzíte celé mesto, kde budú tí mladí ľudia? Tak poď do Banskej Bystrici, poď do Žiary. Budú sa vracať vlakmi, takisto budú mať vypité a takisto pôjdu domov svojim rodičom na sídlisko Západ a tak ďalej. Cestou možno naďalej budú demovať, možno autá, možno smetné koše a tak ďalej. To sa nepozeráte, ale mladí ľudia sa musia stále zabávať a budú sa zabávať. Či vo Zvolene, či v hospitále, alebo úplne v inom meste. Hej? To je na takú moju obhajobu, môjho podniku. Urobil som maximum, hneď vlastne viem, že napríklad mám podpísané z toho paneláku asi 90 bytov, že to pre vás neprekáža. Ale na mesto bola petícia, ktorá vlastne bola prvý deň po otvorení tohto podniku. Hej. Stále tie isté osoby sa stále s tou petíciou ako stále s ňou mávajú, hej, že vlastne len tu máme 300 ľudí z tej bytovky a tak ďalej, to zle. Ja mám spísaných a iných ľudí a s nimi som sa rozprával, čo mám urobiť na tú nápravu, hej, že čo treba urobiť, posilniť SBS-károv, urobiť výsunú bránu a tak ďalej. Taká vysadba tu, ktorá sa aj tak zničila, to sa dá dať do poriadku ešte všetko. Neviem, no tak my sme urobili maximum, neviem prečo by sa vlastne malo dávať také VZM-ko, aby podnikatelia, ktorí sa snažia, nerobíme zle, ľuďom neubližujeme, dokonca šírime osvetu, všade sa snažíme tým ľuďom vysvetľovať, aby sa vonku správali slušne. Nedá sa to, hej, aj tak si myslím, toto bolo povedané, bolo to správne povedané, ja sám to vidím pred môjim podnikom, keď vidím ľudí, ktorí nie sú moji zákazníci, ale vonku pijú pálenku, ktorú si kúpia niekde lacnejšie, hej, tam sa zabávajú a tí robia hurá, lenže ja tam zakočiť nemôžem. Ani môj SBS-kári nemôže s tomu človekovi, ktorý je poviem príklad 10-15 metrov od našej prevádzky, lebo tam nie sú naše právomoci našich vyhadzovačov. To by som akože po našou bajobu a poviem, na rovinu som prekvapený, že tu že tu nevidím ostatných kolegov, ktorí majú takéto prevádzky, aby vlastne bojovali aj za svoj, akože ako za seba, lebo nie je to hospitali, to je u nich prevádzkach. A nechcel by som, aby nočný život išiel celý do Banskej Bystrice alebo do Žiarov a tak ďalej, keď sa tu ľudia kde majú zabávať. A ešte, keď niekto povie, že poviem príklad, sa tí ľudia zabávajú z tej strany od ulici Praskej pri podniku hospitál, tak to sú len ľudia zo Západu, hej? Sú západňari, ktorí stále, ako aj ja, pôjde stále domov tady, pôjde cez Západ, ale pôjde domov aj z ministri, pôjde domov aj z Alexu a pôjde domov aj z Banskej Bystrici, pôjde cez sídlisko Západ, pomôcť tie byty a stále pôjdem, hej? Ale to len, rávim, je to 2 dní v týždni, aspoň tie 2 dní v týždni, piatok, sobotu, my sme mohli nechať do tej štvrtej. My sme to mali také otvorené v stredu, s tým sme skončili, lebo s ľuďmi sme sa rozprávali, ľudia povedali z tej bytovky, ktorí sa so mnou boli ochotní rozprávať a prišli na stretnutie do nášho podniku. My povedali, že tie stredy neprichádza do úvahy, lebo predsa je ten pracovný deň, ráno sa stáva do roboty, tak som s tým súhlasil, som povedal, som v poriadku, tak je to zle, nepôjdem proti vám, tak sa poznáme, žijem tu nejaký ten piatok, tak sme to spravili. No a to je tak akože na môj obhajov, neviem, či máte niekto takú otázku, že by si chceli ešte povedať, alebo keď už to celé spravil hospitál.
Pán poslanec Koršík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len poviem toľko, že na sekret dostať piatok a sobotu večer hliadky mestskej polície je problém, lebo potom sa dozviem, že všetky sú volané na západ do hospitalu, čo ma mrzí, asi boli to aj treba posilniť. Ja sa vás chcem spýtať, pán Badinka, ste ochotní spolupracovať s mestom, alebo teda na svojej prevádzke stavebné úpravy, výsadba zelene, s tým, aby sa eliminoval hluk smerom bytovke, že by príchod ľudí peších bol z južnej strany budovy, a takisto parkovanie. Vieme, že tam robí problém, mali sme to na komisii dopravy prijať v parkovisku. Teda auta prichádzajú taxíky na prášku, čo samozrejme nastupujú zákazníci, je to hlučné. A asi by to potrebovalo nejaké smerové tabule z privádzačov diaľničných, napríklad zo západu smerom, ako myslím, svetovú stranu, alebo od mesta, aby boli tieto auta parkované z južnej strany budovy. To by asi pomohlo tejto, keď už to bavíme sa o tom, čo by mohlo občanov odremeniť od hluku. Je to možné? Ste ochotní spolupracovať? Určite všetko, čo nám môže zachrániť podnik a našu prevádzku, tak sme akože ochotní s ním akože spolupracovať, veď vlastne sme urýchlili už minulý rok, keď sme vlastne jednali na meste to parkovisko, ktoré je pred budovou Kocky. To nebolo vlastne vybudované a na základe týchto všetkých vtedajších stretnutí, lebo vtedy vlastne sa poslanci so mnou chceli stretnúť a debatovať a riešiť problém, takisto vlastne aj bývalý primátor, aj viceprimátor, aj pani viceprimátor, tak stretávali sme sa, robili sme stretnutia vlastne s tými ľuďmi z tej bytovky a tam takisto sa vlastne tedy k tomu vybudovalo to parkovisko a ja nevidím v tom žiadny problém osloviť znova taxikárov a vysvetliť im, že prečo majú stále to parkovisko a tak ďalej. To robím aj vlastne iniciatívy, ako sme to vlastne urobili aj predtým. No, určite aj tie tabule pre tých z iných miest by nám akože je to celkom dobrý nápad, len vravím 100 hlav, 100 nápadov a môže z toho niečo vidieť. Lebo na Pražskej ulici vidíme v nočných hodinách zožiaru z detví a úplne z iných okresov. Oni zbadajú Kocku a idú smerom do sídliska, tak za to som sa pýtal. A ono keby išli z tej Štúrovej priamo na tú južnú stranu budovy, tak ja som tam bol osobne a videl som tie ŠPZ-ky. Piatok aj v sobotu. Ďakujem. Ale tie smerové tabule chýbajú. Oni prichádzajú z diaľničného privádzača a vchádzajú do sídliska na Pražsku. A nie, on nevie, kde má parkovisko, príjem do cudzieho mesta. Aj zvolenský taxikár. Ale sú tam aj z iných okresov. Ja k tomuto môžem, tak vlastne bolo rokovanie ešte za moje účasti poslancov náčelníka mestskej polície, neviem, 3 mesiace dohodu a tam sme sa jasne dohodli, že sa tam dáva podneť znovu to ísť do komisie dopravnej na obsadenie značky zákaz státia počas daných hodín, takže toto sa rieši. Nech sa páči, pán poslanec Šufliarsky. Ešte je tam pani doktorka Sodaliová s faktickou. Tie otváracie hodiny, ako máte teraz? Máme piatok do 4. do rána a cez týždeň máme do 10. A nedeľu iba do 10. Nedeľu máme iba do 8. Takže iba piatok, sobota je do 4. Áno, len 2 dní týždeň sú to a to sú presne, to je cez víkend, takže to je vlastne na tú zábavu, celý týždeň robíme, tak cez víkend sa zabávajme. Pán poslanec Šufliarsky, nech sa páči. Ja sa chcem len opýtať, že vraveli ste, že tam chodia zo západu, klientela je západňarská, tak ja som si pozeral aj tie vlastne vaše prezentácie, čo máte aj na webe. V podstate tam veľa diskotek je takých, že sú to ľudia zo spadových miest, obcí a okolia pozvážaní a práve západňar ani jeden. A čo sa týka tých občanov, koľko máte podpisov, ja som sa s nimi rozprával, veľa tých ľudí je takých, že to naozaj vadí. Vadí to veľmi a prosia nás poslancov, aby sme to riešili. Takže sa nehnevajte, že to my teraz takto riešime, ale naozaj prevádzka typu vášho je dobrá, robíte to dobre, ale na zlom mieste, naozaj na zlom mieste. Na sídli sú, kde ľudia chcú pokoj. Tá diskotéka tam bola 20 rokov v tej budove. Áno, aj tej to bolo zle. No, ale tak ale fungovalo to, ja si myslím, že teraz to nie, ja neviem, ako, ja viem, s kým sa rozprávate vy, že to sa sťažuje a viem, s kým sa rozprával. Napríklad poviem akciu z minulého týždňa v piatok, keď tam bola TA3, keď už tak vravíte, tak tá pani je ochotná, keď ju poprosím, sem príde. Prišli za ňou, čo bola hneď prvá otázka, že počuli, že keď tam bol ten únos toho dievčaťa, ktorý nebol vlastne únos, ale bol to, pretože to vlastne bolo celé zle vysvetlené, lebo to dievča kričalo a tak ďalej a sa nevhodne správalo. A tí chlapci vedeli o tom, že tam má byť ticho, lebo
je to všade napísané, tak kvôli tomu sa s ňou hodil jej frajer do kufra a zatvoril sa. To bolo celé podané, ako keby sa tam neviem, aký trestný čin stal a vlastne sa všetky médiá to uchytili. A potom vlastne, keď tam bola tá teatrojka, som bol na terase a prišiel sa takou pani, s takou starou pani, ktorá chodí pravdivne fajčiť vonku a sa na to prišli spýtať. No ale tá pani o ničom nevedela, lebo ako taký rozhovor to nebol. A keď sa jej spýtali, čo hovorí podniku hospitál a prevádzke povedala, že to je jeden slušný podnik, lebo neviem, či ste tam, keď vravíte, tak ste tam museli vidieť, tam bol ten bufet víno a tá rozbitá krčma, to tam boli dožratí ľudia, ako sa nevedeli správať, že konečne tam je normálne solidný podnik a že sa niekto aj ho stará. No to, že to už, samozrejme, tá človeka vypla kamery a tak ďalej, tak neviem, keď ste sa vy rozprávali, ale tie maily, ktoré vám chodia dookola na mesto, sú stále od tých istých ľudí a od tých istých sťažovateľov. Dobre, ďakujem, pán poslanec Bela.